Dobrý deň prajeme. Dnes sa pozrieme na ukončenú výstavbu obchodného centra Prihati v Košiciach. Sú to skvelé správy, a to najmä pre vás, ktorí bývate na sídlisku Ťahanovce. To, o čom sa mesiace len špekulovalo, je konečne tu. Termíny otvorenia nového obchodného centra Prihati sa neustále posúvali. Hovorilo sa o Vianociach, potom o konci prázdnin, neskôr o jeseni. Zdá sa, že zdĺhavé vybavovanie povolení a technické problémy, ktoré brzdili kolaudáciu, sú konečne zažehnané. Teraz máme konečne jasný dátum. Slávnostné otvorenie celého centra je naplánované na 13. novembra 2025. Ale pozor, čakať nemusíte až dovtedy. Nakúpiť si môžete už v predstihu. Prvý otvoril svoje brány McDonald, a to už 28. októbra 2025. A hneď po ňom sa pridal Kaufland, ktorý otvoril svoje pokladne 30. októbra 2025. A ešte jedna zaujímavosť ohľadom Kauflandu. Na streche nového Kauflandu sú umiestnené nenáročné zelené rastliny v kombinácii s fotovoltickými panelmi, ktoré účinne znižujú uhlíkovú stopu a zlepšujú energetickú efektivitu celej budovy. Predajňa je vybavená aj niekoľkými dažďovými záhradami. Ako je zvykom, známy predajca potravín používa najmodernejšie technológie a šetrí prírodu. Odpadovým teplom z chladiacich systémov a tepelných čerpadiel vykuruje alebo chladí viaceré priestory predajne podľa toho, čo je práve treba. Obchodné centrum, ktoré vyrástlo na mieste bývalých inžinierskych stavieb, je naozaj veľké. Celá investícia stála približne 25 miliónov eur. Najväčšiu plochu, až 3100 metrov štvorcových, samozrejme zaberie Kaufland. No chýbať nebudú ani obľúbené značky ako DM Drogerie, Teta Drogerie, Sportissimo, Deichmann, Dráčik, Naj, Pepco, Kik, Jisk, Superzoo a Action, ktorý tak ide po svojej prvej predajni, ktorá je na sídlisku nad jazerom, do druhej expanzie v Košiciach. Samozrejmosťou je obrovské parkovisko s kapacitou takmer 500 miest a chýbať nebude ani samoobslužná čerpacia stanica. Vyzerá to tak, že sídlisko Ťahanovce sa po dlhých rokoch čakania konečne dočká moderného nákupného centra, ktoré výrazne zlepší služby pre všetkých obyvateľov. V závere tohto videa nájdete fotodokumentáciu súvisiacu s výstavbou tohto komplexu. Nezabudnite dať like a odber. Vidíme sa pri ďalších novinkách z Košíc. Prajeme pekný deň.